Ja som tu šéf, daj mi ho. Ja ho rozstrelím. Toto je moje a toto je vaše. Mezabarnota, čo to robíš? Krádeš to je moje? To snad je. Ale kdeže Alessandro, pozri, tu je sír. Dajte vrece. Ale čože, ale to nie je problém, tak ich nerobí. Ale bo už je úplne nové. No ale takto si si mohol ušetriť na boku, vieš? Nikdy si ide na škole. Musí stále všetko pripomínkovať. Nemusím ho všetkého rozhodnúť. Pozor, už idú. Čo chcete? Chodíme! Chodíme za toho! Nechcete ti vám! Priateľ môj, nevrám rozhodnutie, aby si si dával pozor. Bez toho je plné špinavých zlodejov. Teraz mi zaplatíš! Rozumieš? Zaplatíš! Nechaj ho tak! Bo, poď, ostal sa. Neublížil ti ho. Hrozné takéto ďalené plány. Nic sa ti nastalo. A keď mu poviete, že sa budete stiažať, viete, že má to? Neviete? Vrát, neviete, kto je môj strýko? To kardinál Kapusa. No, tak to veru chodím na šom. Thank you.
stále s deťmi. Stíhodný oči, nie to len platený prístrešok, pomôcť za mesto, kde chodia chlapci, ale aj dievčatá. Viete, svätý otec, ale no, sme na začiatku, aby tieto končnosti, Terziano, otce, neboj sa, však svätý otec nehryzie, veď on je najvyšší, on našom pánovi Bohovi, no povedz, no. Tak je to bratstvo, ale potrebuje svoj stánok. Ale máme v náme svätého Čimova. A takisto prísne regule. Viete, ale ja som sa nedržal žiadne regulami. Vychovávate deti bez regulí. Alessandro, Alessandro by sa mal viac usmievať. Lebo všade, kde príde, tak tam sa už aj vysteklo. Aurelio, síce tu nám nechodieva, ale je náš. Len škoda. Že nám tu niekto vychýba. Ja sa spôjme o pánu. Neviete o ňom niekto niečo nové? Čo ako začneme, chcel by som vám niečo oznám. Toto bol som sa, čo dnes? Vrátky jezdu, kdy dojde ako misioná. Ale však to je úžasná správa. Myslel som s tým, že ťa to nepoteší. Ale kde? Veď ty naplníš misiu, čo som vlastne kedy si ja predsavzal. A nemohol by som odísť s tebou? Oh, Filipo, nie, ty len si pre mňa zostal, túto. Veľmi ťažké obdobie. A preto treba sledovať všetko, čo sa deje v úvodný chrám. Každé slovo, každý pohľad. Ak máte pre mňa nejakú malú úlohu, veľmi rád odpríklad. Pravo cerky je totiž to niečo, na čo mi zažiť záležiť. Som rád, že sú cirkvi mladí ľudia ako tí, čo chcú prepracovať. A ja to viem aj patrične oceniť. Veľmi rád, vaša. Ja chcem ísť radšej na nebesia.